Ako je Ukrajina pripravená na ofenzívu? Vy ste už spomínali uh, nejaké veci, koľko majú pripravených vojakov a podobne, čiže sú pripravení? Uh, ja som presvedčený o tom, že ukrajinská strana je dobre pripravená na ofenzívu, ale to neznamená, uh, že si môžeme byť istí, že tá ofenzíva bude úspešná. A už vôbec to neznamená to, že sa tá ruská obrana zrúti a že Ukrajina oslobodí celé svoje územie.